Igorovi Matovičovi súd prikázal ospravedlniť sa na nadchádzajúcej parlamentnej schôdzi poslancovi Ľubošovi Blahovi za nepravdivé výroky na jeho adresu. Blaha zažaloval Matoviča za výrok zo septembra 2020, keď podľa informácie, ktorú dostal mailom, mal Blaha ešte ako študent preskočiť plot záhrady a, citujem, mydliť barana. To bolo. Si nevymýšľame. Reagoval tak na vystúpenie Blahu, ktorý hovoril o Matovičovej manželke zase ako o bielej kobile. Súd vyhodnotil výroky Matoviča o Blahovi ako nepravdivé, ktoré hrubým spôsobom zasiahli do osobnostných práv žalobcu. Matovič bude musieť zaplatiť aj trovy konania, len sa ešte teda nevie, koľko. Súd ešte nevyčíslil tú sumu. Tak podľa mňa súd mu mal nariadiť, aby sa ospravedlnil aj tomu baranovi. To je pravda, lebo ak tu bola niekomu čest poškodená, áno, to je tak pravda. Jednotne, chudák ten baran, dobre, s Blahom, preboha. Konečne v mene zvierat. Ja len poviem k tomu jednu vec, že teda dve také, ale veľmi krátke. Jedna je, že ja som sa dlho modlil za to, že aký trest by mal Igora Matoviča stihnúť, aby nám všetkým bolo zadozučinené. A podľa mňa toto je krásny trest. Že musieť sa ospravedlniť Ľubošovi Blahovi, to je ako keby sa Einstein musel ospravedlniť Romane Tabak. To musí strašne bolieť. A druhá vec, čo chcem povedať, že toto žiadny súd nikdy nerozlúskne, lebo ak máte takýchto dvoch ľudí, to je ako raz v jednej zoo sa chválili tým, že majú atrakciu, že mali v jednej klietke leva a ovečku. A že to je príklad, ako vedia v miery a láske spolunážívať. A keď sa pýtali, a to fakt tak žijú, no, občas sa pobijú. A čo vtedy robíte? Vymeníme ovečku. Toto je presne tento prípad. Ja zostanem teda, ani sa nedá odísť od tejto zvieracej témy, ale keď si tak uvedomíte, že ste sudca, áno, a teraz máte, jedna urážka je, že poviete o manželke niekoho, že je biela kobila, a druhý povie, že mydlí barana. No čo je väčšia urážka? Ja si myslím, že čo na tom je, že mydliť barana? Však treba ho umyť, nie? Tak. No tak zoberiem mydlo a umyjem barana. Hádam, nebudem sa stýkať s neumytým baranom. Nie? To má logiku. Nie? A okrem toho, viete, to väčšie urážky sa vyskytli, pretože jeden zo spolupáchateľov tej deviantnej organizácie, ktorá je Blaha členom, ktorí žartovne hovoria, že vraj sú, prepáčte, sa smiem, sociálna demokracia, tak niekto mu povedal, že je vraj ľavicový intelektuál. No nenahnevalo by vás to. A teraz ešte, prepáčte, toto je téma, ktorú ja nechcem sa toho len tak ľahko zbaviť, pretože mydlenie baranov, to je stará slovenská tradícia. Viete, podobne ako je stavanie májov, šibačka, janské ohne, tak je mydlenie baranov. Teraz takto z jara v tých hornatých dedinách, kde žijú ovce a barani, tak chlapi si dajú kroje, dajú si červenú stužku, všetci ľavicoví intelektuáli z dediny, ano, a idú mydliť baranov. Ako to má. To je skrátka tradícia, takto to treba brať. A okrem toho ho urazilo podľa mňa Blahu aj to, že možno to bolo naopak. Čo keď ten baran mydlil Blahu? To sa nedá dokázať. No teraz už dnes ťažko, no. Ale ak by bol v zverokruhu znamenie baran, tak by to mohlo platiť. To je moje znamenie. Ale viete, že oni mali tu smer SD, smer sociálna demokracia, čo tak Milana pobavilo. A teraz dali, že smer slovenská sociálna demokracia. Čiže skratka, to budem citovať kolegu, ktorý cituje tú skratku, smer SS. D. To si nepomohli s tým ďalším. No, počúvajte, ja to uzavriem krátko. Ja plne súhlasím rozhodnutím toho súdu, s rozhodnutím, lebo išlo rozhodne o hrubé zasahovanie do osobnostných práv pána Blahu, pretože si myslím, že každý má dnes v demokracii právo mydliť, koho chce. Nie? Treba mať len dobrý nápad, hej, odvahu a mydlo. No.